Tak, to je v prdeli. Urobím jednu výnimku, okej? Okay? Bojuje. Haló, počuješ ma? Jo, jo. Okúbil by ti kamarád skin, kebyže on vyhrá? Jo. Si si istý, jej? Jo, on je to dobrý kamarád, on by mi to dal. A už ti takedy dal skin? Jo, dal. Čo ti dal? Takovú lamu. Ty si práve teraz skoro zachránil typka. Chápu. Ideš jak pila, počúvaj. Máme dobré meno. Máš šminička. Chceš? Ups. Ti to vysplešujem. Pom, pom. Dobre, mám ďalšie spleše, poď ku mne. To na teba dohodím. Whoop, whoop, ti daj. Nice. No, tu si mal keď tak metky, to možno nemusel plýtvať. Dobre, tu je to celé nelutnuté, tak to lutne vám pojeme ďalej. Veľmi Honzi, urobím maximum bredu, aby sme vyhrali, OK? Väčší trajac si nevidel. S Bubákom si niekedy hral? Honzi? No? S Bubákom si niekedy hral? A? A hral si niekedy s nejakým youtuberom alebo streamerom? No, no. Let's go! Ešte niekedy, no. Ja som prvý, jej. Jo. To snáď vyhráme rovno. Hej, what? No, tak toto sa mi hodí, vieš čo tu je? Spider-Manové rukavice, bráchu. Miesto tohto. Ja som ešte nehral. Chceš ich? Ja som tie rukavice ešte nehral. No tu máš, podri, ber. Daj mi ale sniperku, hej, skar. Jo, nik. No a skús. Musíš držať to ľavé tlačítko, hej? Namier na niečo a drž ľavé tlačítko. Dokedy ťa to nevyhodí hore. Skús. Skoro. Musíš namieriť na niečo. Dobre. Už ti to skoro ide. Dobre, už vidím, že ti to ide. Poď, poď, hlavne do zóny, okej? Okay? Poď, do zóny s tým. Jo. Neumri mi v zóne. Som videl typkov, daj bacha, to som ich niekde videl. Dobre, ukáž tie rukavice. Poď za mnou. Keby náhodou, že by ťa noktu, aby som išiel s nimi do bezpečia. Daj, daj, daj. Rukavice, si si vyhodil brokovnicu. Rukavice, hop, výborné, tu máš. Tu máš ešte dole brokovnicu. Čo je tu? Spleše. To možno budú hodiť. Počakujem, čo kde? Poď za mnou, u mňa tipci. Bežím. Poď. Druhého. Dead. Okay. Už to dead, tak jo. Okej, okay, srobím mariť. Krima. Môžeme ísť. Modrá pumpa. Á, nevadí, to je pre slabochu.
to bol dobrý rúlu. Počkej, asi možno actually. To sa bude hodiť. Ak nebude. Veľdaný, hej, ale mne dobehni. Honzi, okej, okay, šup šup. Ach, to som myslel, nevadí. Bežíš, Honzi? Jo, jo, jo. Dobre. Mňa, hej? Som tu. Mám typka. Som tady. Dobre. Zdrhám. Honzi. Som mŕtvy. Nebol mi Honzi. Bacha na tých hoře, sú tam dva na hoře. Pane. Neboj, Honzi, ja to vyhrám, okej? Okay? Okej. Výborne, 100 na 100. Zabudre, čo on predáva. Čo robí táto... Počkej, čo mi... Čo robí... Čo robí tá... Marksman Six Shooter? Cože? Čo robí tá Marksman Six Shooter, nevieš? Som vedel, že sa ne, na to vládi dobí, ale nie. Ja mám biele veci a toto je exotika, ale či je dobrá exotika. Ahoj. No. Nebudem teda kúpovať. Ja neviem, ja túhle sezónu moc nehral ešte. To oni chcejú, no tak to fetujú, kápo. Chat fetujem, alebo chcejú? Tak to je zlodej na najvyššieho kalibru, kápo. 200 zlata za upgrade, ty kokos. Z bielej na zelenú. On zítol som urobil preďba ten upgrade. Mhm.
Tak, to je v prdeli. Som dostal spamek hovado. Dobre. Dám ti jednoduchý príklad. Ten mi odpovieš a máš 1000, OK? Ale snaž sa, OK? Takže povedz mi rýchlo. Koľko Honzi, ale musí... Nie, že sa budeš mutovať. Počuješ ma? Musíme spolu komunikovať. Komunikovať, OK? Počuješ ma? Jo. Výborne, jo. Takže odpovedz mi. Koľko je 1x1 plus 2? 10. 3. Čo bolo, vrajo? Dám ti ešte jeden, lebo to bolo strašné. Koľko je minus 1 plus minus 1? No tak. Minus 2. Správne, správne, kápo. Výborne, výborne, výborne. Je to tvoje, kápo. Na prvý pokus, nie takže na prvý pokus.